domu? Nie. Aha. Ale to fajne tak na mapke po Prešove še vožiť. A slečna, vy štíkáte, či máte mesačný? Mám mesačný. No to perfektne, nie? Za 32 eur na mesiac, hej. To ja za 4 dní na motoru spalím, keď neskore, hej. No, a študentský mám za 20. Si pána za 20, keby mám jata, že vozím od rána do večera na buše. A toto, že dochodcové i smarkače majú za euro na celý rok, to je poráži. To, že by sme už takto do dochodku išli, ne? A nie ste lačná? Ma, chcete pozvať na večeru? Nie, ja len, že tu mám strapačky z kapustu nedojedené, hej, či ozaj nechcete. Jo, ďakujem, ja už som obedovala doma. A to potom nič. A vy máte mobil? Chcete moje telefónne číslo? Nie, ale že či máte to ten smykací, alebo to klasíka tlačítkový. Dotykový. To perfektné, bo tu sa dá nabíjať, ste znali o tým. Paráda. Perfektné, nie? Len škoda, že sme tu sami dvojka, hej, v celým autobuse, bo kebyže je tlačenica, tak by som sa nalazil, no, že by sme mali bližej ku sebe, ne? Ale veď si môžete prisadnúť aj ku mne. Akože ja? Isto? Áno. Teraz? Môžete kľudne. To ja ešte som nešedol pri takej šumnej zivke, slúchajte. Leno. Plne som zapomnul, že čo som chcel, už znám. Toto je zaujímavé, že nad nami je také vysoké napätie, ne? Aj mne sa zdá, že je medzi nami nejaké napätie. Ale ne, však my ideme na trolejbuse, tá nad nami je, ja neznám kilovolty, hej, toto je výborné, že to je ekologické vloženie, hej. A čo sa týka parkovania, netreba hľadať meso, hej, ani platiť za ňoho, hej. A nedaj Bože, že oškrece lak na motoru, keď parkujete. A to ja, ale co vy ženy, hej, vy to máte ešte oveľa češie to parkovanie. A vy máte priateľa? Nie, nemám. To sme na tým podobne, hej, ale treba na buše častejšie chodiť, isto sebe dajakého nájdete, hej, bo sú na sce, hej, takže nevidím v tom problém. Moje meno nechcete vedieť? To ja som glúpy, slečna, hej, ale na mena som totálne glúpy, to mi poviete a do sekundy zapomneme, takže zbytočne, hej. A tu tak aj vystupujem, no takže majte šumne, hej, tešilo ma. Dalej cestujte busom, bo sa to opláci. To tá dlho nebude sama, isto takého stretne v buše. Poď na bus, to je tvoja mapka.